Pekný podvečer. Ja naviažem na to téma, ktoré tu otvoril Jakub. Týka sa to plytvania potravinami. A na celkom jednom konkrétnom projekte zo severočeského mesta Stanvaldu by som vám rád ukázal, ako 3 školské jedálne môžu zmeniť celkový pohľad na udržateľnosť v celom českom školstve. My sme nedávno sedeli s mojím kolegom Jozefom Háskom, ktorý je prevádzkovým riaditeľom Primirestu. Objímali sme sa v rámci One to One, pretože sme dostali informáciu od Jeffreyho, že dostávame cenu za tento projekt. A Jozef mi vtedy pripomenul, že pred 4 rokmi, keď som prvýkrát prevádzkovému tímu na prevádzkovej porade predstavoval túto víziu o tom, ako raz budeme mať školskú jedáleň, kde deti si budú samostatne vyberať, samostatne rozhodovať o tom, čo budú jesť, koľko si naložia, ale pod podmienkou, že nebudú vyhadzovať, kde si zároveň po sebe odložia riad, upracujú si po sebe, tak si moji kolegovia ťukali na čelo. Myslím si, že pre nás, ktorí sme vyrástli v tomto kultúrnom prostredí, v tomto geografickom priestore, je určitá skepsa veľmi charakteristická. Samozrejme, objavilo sa hneď milión dôvodov, prečo to nepôjde. Hygiena, Česká štátna inšpekcia, alebo školská inšpekcia, spotrebný kôš, veľká záťaž na zamestnancov, nebezpečné pre naše deti, pretože si budú naberať jedlo. A ďalšie dôvody. Tie dôvody samozrejme boli celkom validné a pádne a my sme ich museli nejakým spôsobom v tomto projekte adresovať. Keď sa pozrieme na problematiku plytvania potravinami, týka sa to aj českých škôl, a teda nie len českých, tak ako povedal Jakub, a to sú výsledky rôznych prieskumov od organizácií ako je FAO, WHO, ale napríklad aj Zachraň jídlo, alebo z našich vlastných dát, pretože my denne stravujeme cez 28 000 detí v Českej republike a potravinový odpad sledujeme. Až tretina toho, čo sa pripraví v školských jedálniach, skončí ako odpad z rôznych dôvodov. Tie dva hlavné dôvody sú, alebo tie zdroje sú zbytky stanierov, ktoré deti nedojedia, alebo nadprodukcia. A to je niečo, čo sme sa snažili v našom projekte adresovať, pretože sú to v konečnom dôsledku peniaze. Nie len peniaze, plytvanie je ekonomický, environmentálny, ale predovšetkým je to morálny problém. Na tých školách deťom ukazujú, že plytvanie je v pohode. Že vlastne, keď to nechceš zjesť, alebo ti to nechutí, alebo akýkoľvek, tak to proste vyhodíš. A paradoxne, napriek tomu stále počúvame, my, ktorí sa venujeme školskému stravovaniu, že v školskom stravovaní je nedostatok peňazí, či už na kvalitné suroviny a potraviny, alebo na kvalitných ľudí. Ja verím, že na konci tejto prezentácie vám ukážem, že je tu nejaký potenciál, ktorý je nevyužitý a práve ten adresuje náš projekt. Z tej tabuľky, ktorú som mal za sebou z toho grafu, ste jasne videli krajiny, ktoré sú na tom, a ako na tom tie jednotlivé krajiny sú. A celkom prirodzene sme sa boli inšpirovať v škandinávskych krajinách, vo Švédsku a vo Fínsku. Prešli sme niekoľko škôl a Fínsko nás najviac zaujalo, pretože vo Fínsku sa venujú projektu alebo programu školského stravovania už viac ako 70 rokov. Sú na to veľmi hrdí, radi to exportujú a je to samoobslužný model. Deti sa neučia len o jedle ako takom, ale učia sa sebaregulácii, učia sa nejakému rešpektu voči svojmu okoliu, učia sa rešpektu voči svojmu sociálnemu aj prírodnému okoliu a celkom nenásilnou a prirodzenou formou. A práve táto kombinácia dôvery, samostatnosti a kultivácie vzťahu k jedlu bola pre nás veľkou inšpiráciou. To, ako to vyzerá v klasických školských jedálniach, možno to viete od svojich detí, stres, dlhé fronty, vystresovaní zamestnanci, obrovský potravinový odpad, obrovské náklady na vzniknutý potravinový odpad. Z toho celkového odpadu, tých 30%, asi polovica príde na zbytky stanierov, druhá polovica je nadprodukcia. Kľúčové prvky nášho projektu práve adresovali spôsob, ako predchádzať vzniku toho potravinového odpadu. Samozrejme, pri realizácii tohto projektu a teraz sa poďakujem vedeniu mesta Tanvald, pánu starostovi Vyhnálkovi, ktorú sme presvedčili, že to je zaujímavý projekt, do ktorého sa oplatí investovať. Spoločne s nami investovali do rekonštrukcie jedálne, pretože sme museli adresovať práve tie obavy, ktoré boli na začiatku.
bezpečnosť detí v prvom rade. Niektoré deti sú malé, tie pulty musia byť ergonomicky urobené tak, aby boli pre obsluhu detí bezpečné. Zároveň ale sme deťom poskytli vzorové porcie, aby vedeli, ako má taká pekná porcia vyzerať z pohľadu komponentov, ktoré si na ten tanier dajú. Nedielnou súčasťou tohto projektu je umývacia linka. Je to samoobslužná umývacia linka v tom zmysle, že deti si obsluhujú nie tú umývaciu linku, ale upratujú po sebe riad, taniere, roztriedia do umývacích košov, čo znižuje náročnosť práce pre náš personál. Deti potrebujú spätnú väzbu, potrebujú dostať spätnú väzbu spôsobom, ktorému rozumejú, a potrebujú dostať spätnú väzbu o tom, ako sa správajú ako spotrebitelia alebo z pohľadu vytvárania toho odpadu. Každý deň na displeji deti vidia nášho maskota barvožrouta, ktorý im veľmi jasnou formou dáva najavo emóciu z toho, koľko potravinového odpadu vytvorili. A aby sme celý ten kruh uzavreli, tak v spolupráci s organizáciou Zachráň jídlo sme pristúpili k darovaniu nevyužitých pokrmov, ktoré by inak skončili v koši pre rôzne organizácie, charity, chránené domovy v okolí Tanvaldu, ale aj v iných mestách. A tým posledným článkom je kompostovanie tých zbytkov, ktoré už nejde inak využiť. A v podstate všetok potravinový odpad spracovávame v zázemí v kuchyne v elektrickom kompostéri. Tie výsledky po realizácii toho projektu hneď v prvom roku, dneska už máme tretí rok, dneska máme už tretiu generáciu prvákov, ktorí iný spôsob stravovania školského nepoznajú. Vidíte za mnou, myslím si, že hovoria sami za seba. Za mňa dva údaje, na ktoré som absolútne hrdý. Ako jednateľ spoločnosti mám obrovskú radosť z toho, že nevyhadzujeme peniaze do koša. A zároveň, keď už sme u tých ekonomických ukazateľov, obrovskú radosť aj z nárastu produktivity práce, bez toho, aby zamestnanci mali viac alebo fyzicky náročnejšiu prácu. A NPS-ko a spokojnosť našich detí, ale aj našich zamestnancov školy, sme si nedávno merali a je skutočne úžasná. Pre tých z vás, ktorí ma chcú kontrolovať, vyberte si kľudne kalkulačku a možno ma opravíte, možno urobím chybu. V Českej republike denne vydáme 850 000 školských obedov na základných školách. Je asi 1 010 000 detí na základných školách, 850 000 detí sa stravuje. Pri priemernej cene surovinového nákladu na jednu porciu 41 korún a 16% odpade stanierov, hovorím iba o odpade stanierov, sa bavíme o sume pri 190 školských dňoch o sume cca 1 miliardu korún. Ak znížime už len ten odpad z tých potravinových tanierov, tak ako v našom prípade sme ho znížili zo 16% na 7%, tak sa bavíme o úspore 600 miliónov korún na úrovni celej republiky. Samozrejme, to predpokladá absolútne a totálne pokrytie zmenu všetkých školských reštaurácií, jedálni na tento model, čo samozrejme nie je asi reálne z rôznych dôvodov, ale vyššie desiatky percent, a povedal by som natolovičná väčšina ten potenciál využiť môže. Čo sa týka budúcnosti, momentálne prevádzkujeme 4 takéto školské jedálne, od nového školského roku otvárame ďalšie 4, ale zároveň vďaka pozitívnej publicite sa tento príklad stal pozitívnym príkladom pre iných poskytovateľov stravovania, pre iné školské jedálne, ale zároveň zaujal aj tých, ktorí tú legislatívu pripravujú. Zhodou okolností nedávno vydala Česká školní inspekcia aktualizáciu doporučení pre zariadenia školského stravovania a spomínajú tam fínsky model ako to doporučené riešenie, akým by mali pristupovať poskytovateľe stravovania k školskému stravovaniu. A ja som si nakoniec napísal jeden klem, ja ho s dovolením prečítam, pretože si ho samozrejme nepamätám. A chcem len povedať, že za tie 3 roky sme sa veľa naučili o deťoch, o jedle, o vzdelávacom systéme, ale hlavne o tom, že skutočná zmena nezačína veľkými vyhláseniami, ale každodennými rozhodnutiami. A keď deťom dáme dôveru, ukážeme im, ako funguje zodpovednosť a necháme ich rozhodovať samé, dáme im tú slobodu, bez tlaku a prikazovania,
začnú robiť veci lepšie než my, dospelí. A práve v tom je pre mňa ten najväčší potenciál tohto projektu udržateľnosti na stravovania na základných školách. Nie je to v tabuľkách alebo v predpisoch, ale je to v tom, ako nastavíme systém, aby tie dobré rozhodnutia boli prirodzené, nie tie vynútené. A som absolútne presvedčený, že pokiaľ to zvládneme s tými 8, 9, 10 ročnými deťmi v školskej jedálni, tak, a to mi dá obrovskú pozitívnu nádej do budúcna, tak to určite zvládneme aj my ako spoločnosť. Ďakujem vám pekne. Moc děkujeme za opravdu krásný projekt. Máme tady spoustu dotazů, pojďme na to. Můžete fungovat i ve školách, kde není kuchyně, ale jen výdejna? Áno. A fungujeme tak už dneska. Z kolika jídel mají děti na výběr? Aktuálne z 2, ktoré sa skladá z niekoľkých komponentov, majú k dispozícii bufetový ovocný bar, ktorý je súčasťou toho výdajného pultu. Do budúcna pripravíme možnosť výberu z 3 jedál, to znamená, že by si deti mali byť schopné skompletovať 3 kompletné jedlá z rôznych komponentov. Čo rôznorodost v strave, keď si dieťa naberie len to, čo chce? Moja obľúbená otázka. Skoro som povedal, že zdvihnite ruku, kto sa to spýtal, ja si to s vami vyriešim. A ja dám proti otázku, ako to dieťa chcete donútiť v tom klasickom modeli, že to zje? Ja si to pamätám zo základnej školy, ja som ešte ten ročník, kedy tam stála tá pani, ktorá mi povedala, že to dojem a bez toho neodídem, tak som to odnášal jak křeček do toho záchodu, kde som to vyplul. Jeden z pozitívnych efektov je to, že skutočne vidíme u detí, že v bezpečnom prostredí, bez nátlaku ochutnávajú celkom prirodzene suroviny, potraviny, ktoré by inak neochutnali, nepoznajú ich z domovov, pretože vidia, že pôsobí tam ten pozitívny tlak do sociálneho prostredia. A zvýšila sa nám spotreba šalátov, zeleniny, rýb, dokonca aj polievok, práve vďaka tomuto modelu. A beriem si všetko, aj hlavné jedlo, aj polievku. Tie malé deti to zvládnu od prvého dňa. Od prvého dňa ten prvák prišiel do školy, dostal do ruky tác. Bez akékoľvek asistencie. Tie deti to zvládnu oveľa viac, ako si my dospelí myslíme. Skvělé, děkujeme moc. Já bych ještě podtrhnul to slovo důvěra, které tam zaznělo, rozvoj vzdělávání a opravdu důvěru ve společnost je potřeba. Děkujeme moc. Díky moc. Michal Debreceny.